No takže dneska sa nachádzame na strednom Slovensku, kde budeme zalievať túto platňu s betónom. Ale to som ja, hej, ja som východňar normálne, ale ja keď robím s partiami inými, hej, východ, stred alebo západ, no, rozprávam tak, ako oni, že by lepšie sa pracuje, hej, oni si myslia, že ja som stade. Ratujeme šéfa. Šéf nám šéf nám spadol do toho. Nebojte sa, my to pripravíme akože normálne, nebojte sa. Choďte si dať kávičku alebo niečo, dobre? Šéf je to zapadu, tam musíme. Dobre vzťahy. A do výšky Roxoru ideš. No, a za hodinu nemáme čo robiť. Toto nie tak. Počkaj. No poď. Naraz, synchronne. On hral najrychlejšie Crasha Bandicoota, tak sme ho zobrali. No, takže hotovo, hej. A keď aj ty chceš mať také základy k domu zadarmo, to stačí, keď si klikneš na stránku. Zašto som ho zabetonoval?